Začíname. Postavíme sa na široko, spravíme hlboký nádych a výdych. Poď ešte 2. Nádych, výdych. Poslední. Nádych. Nohy pod panvu, uklony hlavy. Právo vľavo. Rotácia. 3, 2, predklon, zaklon hlavy. 4, 3, 2, ramena. 4, 3, 2, krúžime dopredu. 4, 3, 2, ešte raz dozadu. Dopredu. Super. Ohni chrbát, výdych. Nádych, zatlač hruď, výdych. A poďme rýchlejšie. Výdych, nádych. Dobre, teraz zdvihni ruky hore a pokračuj. Výdych, nádych. Ohnuť chrbát, zatlačiť hruď dopredu. 4, 3, 2. Super. Vystri ruky hore, kruh dozadu. S výdychom. Výdych. 4, 3, poď trošku rýchlejšie a takisto v opačnú stranu. 4, 3, 2, prepáč. S výdychom rotácia dozadu, panva fixnutá, rotácia iba v hrudi. 4, 3, 2. A teraz dve ruky naraz, stiahneme lopatky, zatlačíme hruď dopredu. 4, 3, 2. Zrotuj zapäťka, ešte trošičku ponaťahuj prsné svaly. 4, 3, 2. Dobre. Bočný uklon s výdychom v každú stranu. A poďme rýchlo. Výdych, výdych. 2-krát každú stranu. 2. Dáme aj 4 na jednu stranu. 3, 2, druhú. 4, 3, 2. Ešte raz. Super. Poslední. Dobre. Nohy pod panvu. Naťahneme sa za rukami dopredu. S výdychom ťahneme zadok. Poď ešte raz. Nádych. A výdych. Nádych. Panva. Čo najďalej. Naťahnuté ruky vpred. Pokračujeme. Poď rýchlo, nádych, výdych. Dobre, zastavíme sa v predklone, ťahaj ruky dopredu. 4, 3, 2 a teraz dole. Ešte pokračuj, 4, 3, 2. Takisto dopredu, opakujeme. 4, 3, 2, dole. Dobre, zroluj hore. Nádych, výdych. Špičky trošku do strany, nohy sú stále na šírke panvy, ruky pred sebou. Ideme drep. Nádych dole, výdych hore. Ťahaj panvu dozadu. Ťažisko máme na pätách, špičky sú trošku zdvihnuté. Dávaj pozor, aby kolenka nesmerovali dovnútra, do strany. Hop, výdych hore. Dobre,
Zastavíme sa dole. Ešte drž drep. Super, teraz vystri kolena. Daj nohy na široko. Pokračuj predklony. A teraz pôjdeme bočné výpady. Zatiaľ pomaly. A rýchlo. Hop, hop. Štyri, 3, 2, perfektne. Pokračujeme iba na jednu nohu. Dvihni špičku, sadni hlbšie. Ešte pokračuj, natiahneme vnútornú stehna. Rotácia. Kolenko dole zadne. 4, 3, 2, vystri dve kolena s výdychom. Výdych. Poď ešte 4 krát. 3, 2. Výborne. Poďme naspäť. Na druhú nohu. Zdvihne špičku. Rotácia za kolenom. Zadne koleno dole. 4, 3, 2. Vystri dve kolena. Výdych. Výdych. Ešte 2. Dobre. Otoč sa naspäť, vystri dve kolena. Nohy k sebe, zroluj hore. Nádych. Dobre, no a teraz prídeme k hlavnej časti. Mini kruháčik. Máte 5 cvikov, každý cvik sa cvičí 30 sekúnd. Medzi cvikmi máte prestávku 15 sekúnd. Keď skončíte jedno koliečko, tak máte 30 sekúnd prestávku. Pokračujte druhé koliečko, tretie. Ak máte sily a chuť, tak spravíme ešte s vami spolu štvrté koliečko. Dobre, ideme na to. 30 sekúnd. Priprav sa. Drep. Nádych dole, výdych hore. Ťažisko na pety. Kolena smerujú trošku do strany. Dávaj pozor, aby tie kolenka nesmerovali dovnútra. Pokračuj. Ešte 10 sekúnd. Nádych dole, výdych hore. Super. No a teraz ideme si láhnuť na brucho. Loď. Naťahni ruky pred sebou, uvoľni krk. Priprav sa. Zdvihni ruky. Stiahni lopatky. Zase pred tvář a výdych. Môžeš rýchlejšie. Raz, 2, 3, výdych. Super. Otočíme sa na chrbát. Kolenko tu pokrčíme. Driek pritlačený k podložke. Ruky pri bokách. Ideme zdvíhať panvu. Mostík na zadok. S výdychom zdvihnem panvu. Stiahnem zadok. Nádych dole. Výdych. Nádych. Mŕtvý chrobaček. Zdvihni ruky hore. Koleno sú pokrčené. Ja dám jednu nohu dole a druhú. Idem prostredať nohy s výdychom. Jedna peta dole, nádych, kolenka spolu. Výdych. Druhá peta dole.
Kontroluj si plocha brucho. Drž sa. Dobre, posledný cvik. Plank. Poď na predlakte. Priprav sa. Poďme. Neprechýbaj sa v drieku. Skontroluj si ploché brucho. Stiahnutý zadok. Ešte trošku vydrž. Super, môžeš sa ponaťahovať. Máš 30 sekúnd prestávku. Prvé koliečko máme za sebou. Pokračujeme. Druhé. Ešte 10 sekúnd. 4, 3, 2, poďme. Nádych dole, výdych hore. Loď. Nádych, naťahni ruky, výdych, stiahni lopatky, nádych, výdych dole. Otoč sa na chrbát, mostík na zadok. Ruky pod panvu, nohy na šírku panvy, s výdychom stiahni zadok a nádych dole. Výdych, nádych. Dobre, chrobačík. Zdvihni ruky, pokrčené kolena, špičky k hlave, prestredaj nohy. Pod kolenom udrži uhol 90 stupňov. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Neponáhľaj. Drž ploché brucho. Môžeš dať tam aj ruku, aby si ho kontrolovala. Len.
Super. Druhé koliečko máme za sebou. Za chvíľku pôjdeme na tretie. Dúfam, že si unavená a možno, že sa nudíš. A tie cviky sú veľmi jednoduché pre teba. Tak môžem ti ponúknuť trošku náročnejšiu verziu. Takže je to na tebe. Buď necháš tak, ako to bolo predtým, prvé dva koliečka, alebo pokračujeme pokročilou verziou. No, začínali sme drepu. Ak chceš pridať trošku náročnosti, tak s výdychom poď hore na špičky. Nádych, výdych. Alebo môžeš sa zostať v klasickom drepe. Dobre, poď. Môžeš pokračovať, ako to bolo predtým, alebo zdvihneš ruky, naťahneš vpred a pokračuješ stiahovať lopatky. Výdych, nádych. Ruky už na zem nedávam naspäť. Stále držím loď, sústredím sa na lopatkách. V drepu sa moc neprihýbaj. Naťahni viac ruky vpred, ruky dozadu. Výdych, nádych. Výdych. Dobre, otoč sa na chrbát. Pokračuj morských na zadok, alebo pridaj tam 3 pružinky. 3, 2, raz, výdychom dole. Zadrž sa 3 sekundy, 2, dole. Dobre, mŕtvý chrobačík. Pokračuješ nohami, alebo môžeš pridať aj ruku s výdychom. Ruka, noha dole, s nádychom vrátime východiskovú polohu. Výdych, nádych. Ale stále dávaš pozor na kor. Plochy bruchom spevnené, driek prilepený k podložke. Len. Môžeš pokračovať na predlakťach, alebo dáme na dlania. Takisto dávaj pozor na to, aby si sa neprichybala, alebo naopak, nedávala moc panvu hore. Drž sa. No, hotovo. Dúfam, že nezastavíš sa na 3. koliečku a pokračuješ s nami na 4. Môžeš mať 4 rovnaké koliečka, alebo ak pokračuješ so mnou, tak 3. a 4. môžu byť rovnaké s tými kombináciami, ktoré som pridávala. Takže buď sa dostaneš v drepe, alebo ideš so mnou hore s výdychom na špičky. No, alebo môžeš pridať ešte aj výskok. Ak chceš dobre zamakať. Ukazujem ti všetky variácie. Vyber si
tú, ktorá ti vyhovuje viac. Pokračujeme z vychýtanky hore. Alebo 3 pružiny hore. Alebo môžeš zdvihnúť panvu, držať a iba pružiny kolenami. Super. Ja. Moc by sme mali mať. Nevadí, otočíme sa naspäť na brucho. Trošku vám popretečám vás. No, poďme. Ruky zdvihneme hore, stiahnem lopatky. Pred sebou výdych. Alebo držíme. Pokračujeme iba príťahy. Takže teraz naspäť na chrbát. Mŕtvý chrobaček. No, pokračujeme. Nohy, alebo spolu s rukami. Tá najnáročnejšia verzia, keď 2 ruky a 2 nohy idú naraz. Vydých, nádych. Plank. Prvá variácia na predlakťach, druhá na dlaňach. No a tá najnáročnejšia, keď budeš takto ručkovať na predlakte a potom na dlane. Vydrž posledné sekundy a už máš to hotovo. 3, 2, super. No a teraz záverečný stretching. Poloha dieťaťa. Pravú ruku daj pod hruď. Ľava je stále vystretá vpred. Dobre, vymeníme ruky. Daj ľavú pod hruď. Právo naťahni dopredu. Ešte raz prídeme v polohu dieťaťa. Sadíme na päty, ohni chrbát, bradu pritlač k hrudi a správ voľnu dopredu, presun ťažisko na dlane a prehni sa mierne v kobru. Naťahni brušné svaly, pozri sa dozadu, v jednu stranu, s výdychom v druhú. Rovno. A teraz aktívne špičky z tejto polohy s výdychom zatlač vhoru. Uvoľni krk a hlavu. Trošku sa poprechádzaj. Dobre, a teraz spravíme výpad na pravú nohu. Ľavé kolenko daj na zem. Ruky sú pri chodidle.
Zdvihni pravú ruku hore. Rotácia v hrudi. Vrátime ruku. Vystri sa. Zdvihni špičku. Predklon sa. Nádych. Vrátime ruky pred sebou. Druhá noha. Vypad. Zdvihni ľavú ruku hore. S nádychom vrátime sa, vystri sa. Daj nohu na pätu, špičku zdvihni hore, predklon sa. Dobre, vrátime sa v polohu na kolenách. Ešte raz zatlačíme polohu dieťaťa. Priťahneme ruky k kolenám, uvoľníme chrbát, uvoľníme celé telo a staviť sa stavcom. Ideme hore na kolena. Pravá ruka pred sebou, za hlavu, ľava. Dve ruky dozadu, stiahneme lopatky, hruď zatlačíme pred. A teraz naopak. S nádychom priťahneme ruky k sebe, s výdychom brada k hrudi, ohni chrbát, zatlač ruky od seba. S nádychom zdvihni ruky hore, výdych. Naťahni krk. A ešte poďme spraviť hlboký nádych a výdych. Ešte raz nádych, výdych. Posledný krát nádych. Priťahneme ruky k sebe. Ďakujem.